Poznáte to biblické, po ovoci ich poznáte? Ja vám viem na 100% povedať, že súkromné a cirkevné školy za 35 rokov na Slovensko priniesli dobré ovocie. Kvalitné ovocie, ktoré pomáha rozvíjať túto krajinu. A aké ovocie prináša táto Ficová vláda? Je to jedlé? Chutí vám to? Dá sa to jesť? Ale niekomu to veľmi chutí. Niekomu táto vláda aj pomáha. Napríklad také energetické monopoly, zbrojárske firmy, firmy prevádzkujúce hazard. Tie sa nadžgávajú a ešte pritom aj hlasito nechutne mliaskajú. Ale niekto, koho si táto vláda vybrala za svoj hlavný terč, je niekto, komu táto vláda od počiatku, ako funguje, len ubližuje. A to sú rodiny s deťmi, tie, ktoré majú tvoriť budúcnosť tohto štátu. Tým vláda ubližuje. A nie len, že im ubližuje. Ona im berie peniaze, berie im dôstojnosť a teraz chce zobrať rodičom s deťmi aj slobodu, aby mohli vybrať pre svoje deti najlepšiu školu, ktorú považujú pre svoje deti za vhodnú. A to je hanba. Ja vám chcem za Kresťanskú úniu povedať, že myslím, že my všetci, čo tu stojíme, máme jeden pokojný, ale veľmi hlasný odkaz pre túto vládu, ktorá sa chystá schváliť tieto zlé školské zákony. Dajte ruky preč od našich detí. Dajte ruky preč od rodín s deťmi. Tí páni hore, ktorí sa snažia tieto škodlivé zákony pretlačiť, budú mať ešte takúto chvíľku moc. Ale my máme pravdu. A tá pravda spočíva v tom, že budúcnosťou pre Slovensko sú rodiny s deťmi. Oni sú minulosť a my všetci, čo tu stojíme, a tí rodičia, ktorí vychovávajú svoje deti, a tí učitelia, ktorí im poskytujú najlepšie vzdelanie, aké vedia, to je budúcnosť Slovenska. Nebojte sa. Oni sú minulosť a vy všetci ste budúcnosť. Ďakujem.